Ako zabránim tomu, aby sa mi hriadel zalomil? Na vašom hriadeli si všimnete, že máte koniec pre vrtačku a koniec pre nástroj. Keď je na strane vrtačky viac odhaleného hriadela medzi adaptérom vrtačky na hriadel a púzdrom ložiska, práve tu je najväčšia pravdepodobnosť, že sa hriadel zalomí. Aby ste tomu predišli, snažte sa udržať púzdro čo najbližšie k adaptéru vrtačky na hriadel. Dodávame pružinu, ktorú radi umiestňujeme sem, a zámok hriadeľa, ktorý dávame na druhú stranu. To zabraňuje pohybu púzdra hore a dole po hriadeli a pomáha predchádzať zalomeniu. Okrem toho, ak sa uistíte, že je váš obmedzovač krútiaceho momentu správne zapojený, aby sa aktivoval skôr, než dôjde k zalomeniu hriadeľa, a sledujete množstvo krútiaceho momentu, ktorý vyvíjate na samotný hriadel, tým zabránite jeho zalomeniu. Ďakujem za otázku.